sa na mňa pozrie, vieš, že som to. What's up, meno je Šajmo a my sa nachádzame v Chorvátsku z jedného jediného dôvodu. Vďaka televízii Markíza sme sa mohli aj my podieľať na prvom promofotení pána profesora a jeho piatej sérii. Nachádzame sa v hoteli Kempinski a je to celkom sranda. Môžete si pozrieť, ako sme sem dostali, čo sa tu deje a zistíte možno aj nejaké novinky a nejaké zákulisné informácie, ktoré určite môžete očakávať, keď som tam ja, niečo tam deje. To už točíš? Ježišmária. 42 ľudí v autobuse, 9 hodín cesty. Žiadne občerstvenie, klamem, je tu dosť veľa občerstvenie. Čo môj? Braško, nič trpím na ceste, tak už rozprávam. 7 hodín. Ešte ďalších asi 8 sme ešte toto autobuse. Ešte ďalších 8 hodín, kam? Keď mi Majdo volal, že zober to šajmy, turnus do Chorvátska, a on je, yeah! A potom, že autobusom a ja, že yeah! Ben sa správne naučil jeden výchyt, čo je vec, ktorá ti uľahčí cestovanie autobusom, to je lahnúť si do uličky. Ale mimo toho vie aj potešiť celý autobus a to hneď niekoľkými spôsobmi. Lebo v Bratislavskej zoologické sa narodil nedávno mladý orangutan. Takže možno, že? A ja to tak prežívam, že som sa to musel naučiť normálne. No, Patrik so svojím kumpánom vyzerá originál, že stratili kartu od hotela a vy aftreni došli, teraz si rieši veci kam. Kuby, cítim to tak, že táto pajda zostane v chorvátskej ekonomike tieto dni. Priateľ môj, vítaj u mňa. Nech sa páči, poď ďalej. Začal by som jednak tým, že sme ubytovaní v Kempinskom. Čo je z môjho pohľadu štatút hotela. A o tom svedčí už v prvom rade Kuby túto táto vania. Kámo, ja som obrovský fanúšik vanie. Rovnako som veľký fanúšik vanie dvoch umývadiel. Vínko ponúkneme? Som tu ubytovaný s touto hosteskou. Možno ste videli už na predchádzajúcich videách. Ja si ju platím a tvarím sa, že je moja partnerka. Kuby, že pozri, povedala, že máme aj jemne výhľad na more. Keď sa pozrieš a uvidíš cez tento dom, cez ten ďalší dom a cez ten strom, tak niekde vzadu vidíš more. Papuče berem domov, to nebudem ani rozbalovať. A do toho tento touchpadík nevysúvateľný, už som skúsil samozrejme ho trhnúť, nedalo sa. A vidíme sa v hotelovom lobby. Ide fotiť, ale teda mám pre ňo pripravenú takú závodnú otázku, že či sype. Lebo toto podľa mňa nebude naturálna forma, tak uvidíme, čo nám povie. A teda áno, chcem vedieť, či berie steroidy. Nevidel som ho si nič pichnúť, ani som nevidel pichy. Otázka znie, berie steroidy? Ja si myslím, že 100%. Dobre, a to je jedna v jedna, lebo Krištof bol taký nerozhodný. No, nemyslím si to. Ďalší protinázor. Nedošiel Mohamed k hore, došla hora k Mohamedovi, doslova. Máme tu menšiu anketu, Ben, že či je toto naturálne, alebo berie steroidy. Je to 100% naturálne. Anketa vyriešená. Teraz si sám povedal, že Ben sa fotí najľahšie. Áno, cíti to nefotogenicky. Okrem iného berie steroidy. Z akého uhla fotiť takto dobre vyzerajúceho človeka? Asi z každého. Že? On má tú výhodu, že jeho jak postavíš, tak bude dobre vyzerať. Ty vlastne v rámci pána profesora fotíš tento shooting. Veril by si, že sa dostaneme do Chorvátska? Neveril by som, ale už verím, keď sme tu. Ďakujem pánu Bohu. Podľa mňa máme. Podľa mňa tiež. A však deň nekončí a vlastne však aj s týmito ľudí budeme ďalšie dva. Aspoň dneska sme si odpovedali na jednu vec. Ben berie steroidy. Keďže hlavnou náplňou tohto výjazdu bolo nafotiť promo ďalšej série pána profesora, aj večer sa pracovalo. Tentokrát priamo v interiéri hotela. Najväčší highlight Rajnajok, samozrejme prosecco a pomarančový džus, dokupy mimoza. Thank you, sir. Začíname druhý deň nášho dobrodružstva v Chorvátsku. Začíname ho výdatný snídaní. Dneska nás čakajú tri rôzne fotenia, my sa všade infiltrujeme a položíme si zo pár anketových otázok. Včera sme zistili, či Ben berie steroidy, odpoveď už viete, dneska zistíme niečo ďalšie. Kuby, neuveríš, ale s Maťou sme boli, že dlhoroční susedia. A zrazu sa stretávame túto v Chorvátsku pri pláži a ty fotíš pre piatú sériu pána profesora. Asi tak. Ako sa toto udialo, prosím ťa? Ďakujem, Sára. Prišiel som na casting, vybrali ma a zrazu som tu. A ty si mala vždy herecké ambície? Amerika, mala som, študovala som 6 rokov herectvo na konzervatóriu. Potom som síce už nepokračovala na herectvo, ale som rada, že opäť je to v mojom živote. Čo sa týka tohto, aká to je pre teba zatiaľ skúsenosť? Je to super, som rada, že spoznávam nových ľudí a je to veľmi príjemné, takže teším sa z toho. Juraj, kedy si začal s boxom? S boxom som začal asi tak 2 roky dozadu. Predtým som mal ešte že background karate a troška som skúšal aj tajsky, ale
boxu čisto 2 roky. OK, máš 17 rokov, bracho. Áno. Dosť halus. Stal si sa aj hercom, je to tvoja prvá herecká skúsenosť, ne? Áno, moja prvá, no. No oni mi napísali, že či nedojdem, akurát som mal fyziku, takže sa mi to oplatilo. Ja som vymeškal školu, došiel som tam, niečo som im tam povedal, nejaký text, čo mi poslali a potom mi zavolali, myslím, že tu mám dať. Na obed tak poskromnejšie by som povedal, vyskladal som si to skôr farebne. Pozri, bracho, aký má plating túto gáčo vedľa mňa. Ale Patrik už začal jesť, Patrik, no, obed, na čo je metri od 0 do 100, koľko? 87. 87, ty! Tak to sa opustil! Čau, ježi! Nie len ľudia, ale aj lokácie dokážu ovplyvniť kvalitu záberu. Kimlo prezradil, ako sa mu fotí na tenisovom kurte. No práve, že my sa pri takomto svetle, alebo takomto takých podmienkach fotí hrozne zle, lebo to slnko je strašne prudké, ostré, tí ľudia nevedia mať otvorené oči a robí to strašne zle tieň do tváre. Takže vždy je treba nájsť taký uhol a také svetlo, aby to vyzeralo na fotke dobre. OK, a možno, že jeden najfotogenickejší chalan a najfotogenickejšia baba? Benjamin a Ema. Na druhej strane, Loki, my sme si u teba ešte, keď si spomínaš, že vypili, vypijeme si aj dnes. Na zdravie. Nebude to slivovica, 20 ročná. Kámo, tak nemôže to byť tak dobré, ktože si mi vtedy ponúkol, ale to tam dáš. Vypijeme to vtedy... si, určite si vypijeme. Ježiš, toto som chcel počuť. A ty si vypí hlavne potom aj cestou v autobuse. Si chvíľu ticho. Keby sme boli, že 6 rokov dozadu, tak sa že nedoplatíš za roaming. Tebe non-stop zvoní telefón, kamarát. Máš ty čas aj na niečo iné? To čo za otázka. Prísne. Prečo ste si vlastne vybrali s Markizou hotel Kempinský Adriatic? Pretože sme dostali veľmi dobrý tip od vášho kreatívneho riaditeľa, Sama Majdeka, ktorý nás upozornil na tento priestor, že je veľmi vhodný a variabilný vo svojom priestore na rôzne vizuálne efekty a miesta. Takže sme si povedali, že po takej, by som povedal, že čisto klubovej atmosfére z minulej sezóny pri príprave Troma, že pôjdeme do takého prostredia viac naturálneho a prírodzeného. Kamarát, toľkej chvály sa mi dostalo za moje dlhoročné futbalové skills, až som loptu poslal, že náprvu hore na plot. Všetko strhneme z faktúry. To ide dole. Posledné fotenie si zaslúžilo ideálne podmienky a preto sme sa ocitli v najkrajšom apartmáne, ktorý tento hotelový komplex ponúka. Priateľ môj, tak ti poviem, nachádzame sa na spote prezidentský apartmán, vedľa mňa Dávid. Malo to byť Magic Hour, to sme asi úplne nedali, pretože magicky som tu iba ja. Dávid mi akorát hovoril, že si kúpili rakiu trošku na trem do vlogu. Ja ju beriem domov, totiž to robím. Áno, rodičom. Ako darček, ako suvenír z Chorvátska. Presne. Presne. Dávid, čo by si vypichol zatiaľ? Sme tu cez deň a pol, už skoro dva. Čo sa ti najviac zatiaľ páčilo? Zatiaľ, čo sa mi najviac páčilo, bolo práve naše ranné fotenie pri mori. Končím vlog!